Drahí otcovia, arcibiskupi, pán dekan, bratia kňazi, milé sestry, mládež, deti, milí poslucháči a diváci našich kresťanských médií, všetkých srdečne pozdravujem, prichádzam k vám z východu. Z východu, od Aničky, pozdravuje vás. A strašne rada sedí na prednom sedadle, keď vedeme dialog, ale vie umlniť miesto, to je dôležité. Keď niekto príde, tak nechám miesto, sadnite si. Dnes sme počuli evanjelium, v ktorom vidíme, že vznikla obrovská škoda. 2000 svíň muselo čo? Zomrieť či zdochnúť? Dnes je to otázka. Lebo dnes sa človek animalizuje a zviera sa zhumanizuje, nie? Že vzniká už vzťah, už nie. Zviera domáce je súčasťou rodiny, ale máme s ňom vzťah. A tu je v podstate problém identity. Identity človeka. Lebo keď počujeme o tej škode, ktorá vznikla, pretože jeden človek bol oslobodený od nečistoty, on žil v hroboch, kričal, čiže z neho išla hrôza a konečne bol oslobodený. Konečne tam sedel úplne iný a ľudia sa zľakli, že je v poriadku. Že sa báli, že je oslobodený. Konečne oslobodený človek. Naozaj musíme sa zamyslieť nad tým, čo nám má nahnať strach. A čo nám má priniesť radosť? Človek potrebuje objavovať seba samého. Objavovať to som a to sa dá iba v čistote. Preto veľmi súvisí vzťah k Bohu, svojmu stvoriteľovi, čiže duchovné hodnoty a čistota. Lebo čistota pomáha objaviť identitu človeka. Čiže človek prestane žiť v hroboch svojich hriechov. Ale zažiarí v ňom láska. On sa zmení. Je iný. Zrazu je taký, aký mal byť. A my máme mať radosť z toho, že sa kto si našiel a bol stratený. Našiel sa. Podal mi jeden otec rodiny, že kedysi za mládi žil svoj život takým svojim štýlom konzumným, ale stala sa mu jedna vec. Zaľúbil sa do správneho dievčaťa. Zaľúbil sa. A teraz má rodinu a hovorí, ja som taký rád, že som sa zaľúbil. Si neviem predstaviť, čo by bolo, keby som sa nebol vtedy v 17 zaľúbil do správneho dievčaťa. Si neviem predstaviť a ani si nechcem predstaviť, čo by bolo. Teraz mám krásnu rodinku a dobrú manželku, matku, deti. Človek potrebuje sa zaľúbiť. Potrebuje urobiť niečo so sebou. Potrebuje nechať Boha, aby s ním niečo urobil. Lebo on je láska. A my sa máme zaľúbiť do vlastnej identity. Kto som? Kto som ako muž alebo žena? Ako ma vlastne Boh stvoril a prečo ma stvoril takého, aký som? Ja som počul taký názor raz, že vraj prečo Pán Boh stvoril najprv Adama až potom Evu. Nie preto, aby bola druhoradá. Ale musel vzniknúť Adam, aby bola vzatá z neho. Mužena vzatá z muža. Čiže, milé dámy, keby nás nebolo, ani by nie ste. Prvý pôrod človeka bol Adam. On rodil
Evu. Keď trošku zaspala. Čiže narodila sa Eva, aby mu povedala, ty si Adam. Ty si muž. A buď rád, že si muž a nie si žena. Lebo ja môžem byť ženou, nie? To je bolo dopletené, keby Eva sa cítila ako muž. Čiže identita je dôležitá na to, aby človek mohol byť šťastný. Aby konečne mohol byť tým, kým má byť. Muž bol vzatý z prachu zeme. Je to tak? Z prachu zeme. Žena bola vzatá z prachu zeme? Z vyššej kvality. Zo živého mesa. Také dôležité, práve tak, čo je blízko srdca Adama a robí jednu dôležitú vec, chráni srdce. Keďže ženy sú stvorené tak od srdca, preto plačú. Sú citovejšie. Oni za to nemôžu. Ale majú pôvod od srdca. A preto úlohou muža je ju milovať, ako Kristus miluje cirkev. Čiže je tam vzťah lásky. A cez lásku Evy je muž chránený. Lebo ona je anjelom strážnym, nie? Stala sa rebrom, ktoré chráni srdce muža. Čiže je tam veľmi dôležitá funkcia. Adam je stvorený z prachu zeme, preto je taký zemitý, trošku telesnejší. Vraj 20-násobne silnejšie telesné túžby má ako žena. Neviem, ako to psychológovia zmerali, ale vraj to je tak. A žena je taká citovejšia a bola stvorená ako taká vznešená bytosť. V posledný deň, keď Adam zaspal, bola stvorená Eva. Asi mal siestu, si oddychol a Pán Boh urobil Evu. A Eva rodí nebešťanov. Také čistúčké babetka, ktoré majú čistú dušu. Ich anjeli ustavične hľadia na Božiu velebu. Čiže muž bol stvorený, aby mohla vzniknúť Eva. Eva bola stvorená, aby pomáhla mužovi k posvedcovaniu sa, lebo muž si musí nájsť miesto a čas na modlitbu, žena vzdychá celý deň. Čiže ona mohla ma držať pod Božou ochranou rukou, ako počujeme v knižke, čítame v knihe Kňazstvo ženy, Kňazstvo srdca. Čiže úlohou ženy je pomôcť mužovi bližšie k Bohu, bo ona je stvorená tak medzi zemou a nebom. Niečo také vzniklo. A to je žena. Preto my sme povolaní prepojiť zem s nebom. Navzájom si pomáhať. Vzťah muža a ženy nemá byť o ponižovaní, ale o vyvýšení. Že poď, pôjdeme spolu k Bohu. Budeme si navzájom pomáhať. Veď manžel povie o manželke, toto je moja pani, nie? A ona povie, to môj manžel. Mala by povedať, to je môj pán. Ženy, zmente to. Keď ti on povie, ty si jeho pani, tak ťa vyvýšil ťa, lebo povedal, ty si pani môjho srdca. A ona povie, ty si pán môjho srdca. A toto je dôvera a úcta a láska. Čiže dôležité, aby sme jeden druhého dvihli bližšie k Bohu. O tom je vzťah, o tom je manželstvo. Ale zároveň naša identita bez tej druhej nevyrastie. Čiže nemôžem zraniť teba bez toho, aby som zranil seba. Keď muž zraní ženu. A to nielen to je, či ženatý, hoci kto, aj ministrant, aj duchovný otec, vtedy čo sa stane? V podstate on utrpel, lebo je muž a ona je žena. Že mali by si pomáhať navzájom. Dvinúť jeden druhého bližšie k Bohu. Mladí vymýšľajú. Oni sú strašne tvoriví. Keď im dáte možnosť a dobré veci vymyslia. Povedal som im, nech skúsia vymyslieť nejaký symbol relikvií alebo relikviára Anky Kolesárovej. A dvaja mladí, čo sa tak priatelia, chlapec, dievča, vymýšľali veľmi aktívne, mali čo robiť na rande. A vymysleli, že
Anka Kolesárová, už oslavená, sa vznáša akoby nad zemou v čistých bielých šatách. Nádherný úsmev, nádherné dievča. Je šťastná, čistá, oslavená. A pred ňou kľačí vojak, ten, čo ju zastrelil. A na oblečení má srdce, ktoré má v sebe dve rany. Tie guľky trafili jeho. Strelil do nej a zabil seba. Ako muža. Lebo zranil ženu. Zautočil na jej nevinnosť. A on prehral. Ako chlap prehral. A mladí hovoria, ten vojak má byť oblečený v šatách súčasného chlapca. Lebo dnešní chlapci takto ubližujú dievčatá. Že ich zneúctiujú. A dievča je vydierané a povedia, keď to neurobíš, tak nikdy ani nikoho nebudeš mať, budeš sama. A ona dovolí, povolí v morálnych hodnotách, lebo ju presvedčil, že to ináč nejde. A potom ju nechá. Čiže to sú útoky na identitu a na čistotu ženy. Dnes je veľmi táto doba proti nevinnosti. Chce ju zničiť. Prečo? Lebo sa podarí potom diablovi pôsobiť viac ľudských srdcách. Keď niečo vzácne bude bezcenným. Keď sa niečo cenné stane bezcenným, to je tragédia človeka. A my potrebujeme dvihnúť hore, vyššie, ľudskú dôstojnosť. A urobíme to cez dar čistoty. Lebo čistota ti chráni identitu a ťa dvíha k Bohu. Si slobodný od ľudských vecí a preto si bližšie k Bohu. Je to nádherné byť čistým. Chlapec, dievča, boli spolu na rande, mali predtým nečisté skúsenosti a začalo to vzťah boskami. A ona mu tak raz hovorí, vieš čo, mne sa to nepáči. Ja sa nechcem s tebou boskavať. A viete, čo povedal on? Ani ja. A začal pekný, čistý vzťah. Už sú manželmi. Bola jasná reč. Ja nechcem mať výčitky svedomia, keď idem domov z rande. Že sme robili niečo, čo tam nemalo byť. A odtedy ten chlapec vedel, že v nej má oporu. Lebo mu podala jasnú reč. Ja to nechcem robiť. Čiže keď človek je jasný vo svojich morálnych postojoch, čo sa stane? Sa niekto do neho zamiluje. Lebo má jasný postoj. Lebo on je jasný v tých veciach, veď treba dôverovať tomu druhému životnému partnerovi. Ako máš dôverovať, keď on sám nevie, je taký neistý. A ho zmanipuluješ, ako chceš. Preto dnes je dôležité dávať ľuďom identitu. Posilniť ich vo viere a láske cez dar čistoty. Jeden chlán mi povedal, vy ste mi pomohli vyriešiť môj problém morálnych postojov, čistoty. A ja som našiel cestu k Bohu. Čiže nečistota bráni mladým ísť k Bohu. A preto je kríza viery. Preto toľko mladých odchádza z cirkvi, lebo tam vraj zakazujú. Nepochopil, o čo ide, že mu chceme chrániť srdce. Aby nebol zranený, aby sa mu nevracala minulosť, veď to je ekológia. Zdravé životné prostredie. O tom všade rozprávame, ako je dôležité, aby človek neotravil sám seba, ale existuje predsa ekológia aj citov. Aj tam je životné prostredie, aby sa nevracala minulosť inými partnermi a potom máš ťažkosti a trápenia a potom nevieš, čo s tým, nevieš byť čistý a celý. Nevieš byť úplne darovaný tam, kam patríš. Preto je dôležité objaviť čistotu ako dar. Nádherný Boží dar. Čistota ako dar. Bolo povedané, dávno predpovedané, že Panna porodí syna. Panna počne a porodí syna. A stalo sa. Panna počala
a porodila syna. Prečo panna počala syna? Prečo? Počul som jednu prednášku dvoch manželov, mali prednášku také svedectvo o čistej láske manželskej. A ona hovorí, porodila som 8 detí a mám ich 9. Jedna pani vykýkla, áno, viem, manžel, áno, on je môj prvorodený syn. Čiže, keď dievča žije čisto, ju čaká prvý pôrod. Cez jej panenstvo sa má narodiť jej manžel. Lebo ho čistotou vychováva. Vo svojom srdci má k nemu vzťah. Ľúbi ho. A on ju, pretože si ju váži. Preto panna počne a porodí syna. To je nádherný obraz o našej nebeskej matke, ako privedla na svet Ježiša Krista, Boho človeka, nášho vykupiteľa, spasiteľa, ktorý zomrel na kríži, Boh vás miloval. A ten obraz si môžeme krásne premietnúť do rodiny. Svätá rodina, do našich rodín. Preto je dôležité prijímať tento dar. Jedno dievča hovorí, ja som si prišla ku Aničke opäť vziať ten dar, lebo som prišla o nevinnosť. A ku Anke chodia dievčatá prosiť o dar čistoty, aby začali oznova, lebo nemôžu porodiť svojho syna prvého. Nemôžu si nájsť chlapca, nevedia si nájsť chlapca, ktorý by si ju vážil, lebo každý na ňu nalieha. A ona potom má pocit, že on môže, pretože už zlyhala, tak bude mu jej vyčítať, že prečo, keď iní mohli. Je vydieraná. A ona musí povedať, že nie, ja som čistá. Ja som zmenila svoj život, už nie som ako predtým. Toto je nádej, ako nájsť dobrý vzťah. Preto dievčatám radím, žite čisto. Alebo práve tou čistotou si pripravíš dobrý vzťah. Ty si chlapca vychováš. Lebo to má veľký význam. Mať dar čistoty. Tak ju hľadaj obnov, začni od znova. Profesor Noriega často chodieva sem na Slovensko teraz prednášať tému teológie tela. A ja som počul jeho prednášku, tak vám poviem aspoň kúsok z tohto, lebo veľmi sa to spája s príbehom Anky Kolesárovej. On hovorí, že keď dievča má približne 12 rokov, pocítil veľmi silný dar cudnosti. Dar hanblivosti. Jej telo sa prudko mení, hrbí sa, hanbí, že žena nevie to zvládnuť. Prišla prudká zmena. Bola pred trojkou dieťa a už je mladá žena, má 12 rokov. A hovorí, že je veľmi dôležité dievčaťu v tej chvíli, vtedy, keď prežíva ten problém seba prijatia a nevie, čo s tým, prijaviť jej úctu. Pomôcť jej objaviť ženskosť, jej identitu ženy, potvrdiť cez dar cudnosti. Ako sa to dá? Darovať jej ružu. Dievča má 12 cca a ocko jej daruje ružu, lebo má 12 a je mladá žena. Aby si uvedomila, že ja budem dostávať ruže. Už nielen lúčne kvietky, čo si nazbieram na prechádzke, na výlete s rodičmi, ale ja dostávam ružu od ocka, lebo som žena. A to je krásne, že ten dar môže dostať. Lebo ju to chráni. Jedno dievča mi hovorí na štátnej škole, prišla za mnou cez prestávku a mi hovorí, že keď som mala 5, ocko nechal mámku. Zostali sme same. Keď som mala 12, ocko prišiel, aby doniesol veľkú bielú ružu. Mám 16 rokov. Ocka som 2 roky nevidela. Ale ja stále mám tú bielú ružu vo svojej izbe. Som si ju vysušila. A teraz som si uvedomila, že ja som stále čistá. Možno vďaka tej ruži, čo mi ocko daroval, keď som mala 12. Prvá úloha cudnosti je, že dievča je chránené od zneužitia, aby nikto neublížil. Keď sa dievča správa cudne, má zdravé hranice. Žena určuje hranice a nie muž. Ak ona nemá zdravé hranice, on to využije. Lebo sa chce dotýkať hraníc.
A keď sa správa necudne, skončí zneúctená. Lebo nemala jasné hranice. A keď má muž taký silnú túžbu aj s ňou sám, a ona je mladulínka, a on ten mladý chlapec sa nevie ovládať, tak zlíhajú. Lebo bolo to nečisté. Preto je dôležité cudnosť devčaťam potvrdiť práve takýmto spôsobom, prejaviť jej úctu ako mladej žene. Aj bola hrdá, lebo mať má problém sa prijať v tomto období. Druhá úloha cudnosti je, že dievča cudnosťou si chlapca vychová. Videl som taký obraz nakreslený na metrovom podstavci, stojí socha dievčaťa v životnej veľkosti. Pekné šaty, jemný úklon, úsmev. Pod tou sochou stojí chlapec, má čierne okuliare, otvorené ústa a žasne, aká je krásna. A na podstavci napísané jedno slovo, cudnosť. Mu vyráža dých. Kvôli cudnosti muž a žene poboská ruku. Pretože si ju váži. A ona túži, aby si niekto uctil. Bo keď jej pobaská ruka, ako by je daroval kyticu rúží. Lebo je pravil úctu. A preto druhá úloha cudnosti je, že chlapca naučí dievča, ako mať rád. On dievča ešte nemá. Ona je mladučka, nevie, ako mať vzťah s chlapcom. Ale keď žije cudne, bo sa tak naučila, ona perfektne vychová svojho chlapca. Aby si ho vždy vážil, aj bolo jasné, že na rande sa chodí s ružou. Tretia úloha cudnosti je, že cudnosťou pomáha dievča chlapcovi, aby sa stal mužom. Aby dozrel ako muž. Napísal otec synovi list. Keď som mal 16, zaľúbil som sa do tvojej mamky. Spovedník mi povedal, nerieš vzťah, máš 16, teraz budeš sa vešať na krk, dievča. A kedy môžem, až budeš mať 21? Čakal 5 rokov, písal básne, no nemohol jej darovať. V deň svojej narodiny napísal krásny, ľubostný list. A všetko jej odovzdal. Píše otecinový list. S tvojou mamkou som prežil nádherných 55 rokov života. Je to veľmi dôležité žiť prípravu na vzťah. Chlapec, keď dievča ľahko dostane, ľahko pustí. On o ňu musí bojovať. Musí sa snažiť si dievča získať, aby si ju vážil. Preto je dôležité, dievčatá, pomôcť chlapcom. Pomôžte im, aby stali mužnými mužmi. Vraj chyba nie s chlapcom vojenčina. Keď niekedy sme narukovali, nie? Pamätáte si, 2 roky niekde v Čechách, dostal si samopal na boje a ideš do lesa. Sám v noci. Máš strach? No kto by nemal. Sám si v lese. A ten chlapec po 2 rokoch takého výcviku prišiel domov a bol z neho zrelý chlap sa ženiť. Vedel sa starať o rodinu, bol zodpovednejší v tých postojoch a dnes chlapec má 30, sa hrá s mobilom jak tínežer. A stále novú hru hľadá. Lebo sa už nudí po 3 dňoch, chce novú hru. A si posielajú hry, chlapci a sa hrajú, jak mali chlapci. A keď dievča, iba ako hračku. Chvíľku sa s ňou pohrať a zahodiť. Chcem nové dievča, lebo ma prestala baviť. Čiže človek akoby nevedel dozrieť dnes. Dozrieť. A dievčatá cudnosťou dajú chlapcom výcvik. Jak na vojenčine. Aby sa naučili byť mužmi. Jedno dievča mi hovorí, mám vzťah, ale chcem byť čistá, ale neviem, keď mu poviem, že sem máš do marostá byť čistá, či ma nenechá. Neboj sa, povedz mu to. A čo keď ma nechá? Neboj sa, povedz mu, aby vedel, aká si, aby poznal tvoje srdce. Asi po mesiaci mi zavolala, ja mu som mu to povedala, otec Pavel. No a čo ti povedal? Že dobre. A ona, viete, čo to bolo? Jaká sa tešila, kričala, počuli ste? On mi povedal, že dobre. Kľud, ja viem, o čo ide. Ty si dievča vzácne, nelacné. Lacné príde hneď. Na vzácne to ja počkať. Povedala, že ja chcem byť čistá. A on povie, dobre, čo má robiť, ne? Nič iné mi ostáva. A hlavne si uvedomiť to dievča,
o ňu musím bojovať. Je to dôležité mať jasný postoj. Preto hovorím, tie morálne postoje, čistoty a vzťahu s Bohom sú veľmi dôležité. Veľmi dôležité je podať jasnú reč. Ja chcem tak, ja chcem. To na celý život treba ten vzťah, nie? Na koľko rokov chcete mať manželstvo? Na celý život. A treba vytrvať. A mať jasný postoj od začiatku. Ja chcem takto. Podľa mi jeden otec rodiny mi podľa, že keď stretol svoju manželku prvýkrát, prvé rande a sa pýta, že kam ideme. A ona hovorí, do kostola. A on že, načo? Že ja do kostola nechodím. No na svetú spoveď. Hovorí, prvé rande a som skončil na spovedi. Viete, aký je vďačný za svoju manželku? Mi ju predstavil. Je to perfektná žena. Mi podala jasná reč, hranice, všetko bolo jasné. Hovorí, ja som odtedy nevynechal kostol. Ono ma privedla k Bohu. A dnes viete, koľký mladí to zažijú? Jasný postoj, čistotu a cestu k Bohu. Oni sa tešia, že kam si patria, že majú spoločenstvo, že môžu kam si zájsť do duchovnej rodiny, že sa spoznať priateľstva. Prosím vás, budujte spoločenstva. Budujte spoločenstva vo farnostiach, budujte spoločenstva doma, aby keď vás stretne niekto iný, čo možno nechodí do kostola, zatúžil tam zájsť a vidieť, čo to vlastne tam je. Jedno dievča bolo neveriace a chodilo okolo kostola, v živote nebola v kostole, tam sa svietilo po večeroch pekne a tak túžila tam ísť pozrieť, ale nikto nepozval. Ona roky chodila okolo a bola zvedavá, viete, len kúkala tak cez tie dvere, že keď niekto otvoril, že čo tam je, nevstúpila tam. A nakoniec stretla jednu kamarátku, sa zoznámili a ona povedala, že poď so mnou. Bola také šťastná, žije s Bohom. Čiže ľudia sú zvedaví. Oni si všímajú, že asi sme šťastní a chceli by tiež byť šťastní. Veď to by nechcel byť šťastný, nie? Čiže nájsť cestu k Bohu znamená získať lásku a pomôcť inému spoznávať tú krásu. Je to tak nádherný dar. Vám bude vďačný a toľko ďakovať, že ste mu ukázali cestu, ako byť šťastný. Preto morálne hodnoty a čistota idú úplne krásne spolu, lebo prichádzame k Bohu, do neba. Máme milovať, stále viac milovať a neunúvať sa. Choď za tým a miluj viac. Je to dôležité a mať úctu k sebe a k druhému pohlaviu. Mať k sebe úctu. Mať radosť toho, že niekto je s tebou a že môže byť s tebou. Lebo správny chlapec chce mať správne dievča a správne dievča chce mať správneho chlapca. Hovorím, najlepšie, čo môžeš urobiť, buď správny, aby ťa našiel, keď bude hľadať. Aby nemusel dlho blúdiť, keď ťa stretne, aj sa tešil, že ťa stretol. Čiže byť správnym človekom, objaviť identitu, objaviť krásu svojho srdca. Keď rozprávame o vzťahu muža a ženy, o tej identite, že my potrebujeme vnímať opačné pohlavie ako dar, ako niečo jedinečné. A z tohto čerpať silu a lásku, prejaviť úctu tomu druhému človeku, naozaj vedieť to urobiť a byť mužom, byť mužným mužom a ženskou ženou. Toto môže nás uzdravovať. Toto nám môže pomôcť sa tešiť z toho, kým sme. Keď rozprávame o tom, že žena je stvorená od toho mužského srdca, môžeme povedať, že srdcom muža má byť žena. A hlavou ženy muž. Srdcom ženy je láska. A hlavou muža je Kristus. Otec je kňazom v rodine. Má byť povolaný modliť sa za rodinu. Prichádzať do chrámu, ako by celú rodina išla s ním. Lebo otec ide do chrámu. Keď otec má vzor viery, deti nezabudnú, že otec kľača sa modlil. Otcovi vás prosím, buďte naozaj hlbokými mužmi. Keď otec zohne koleno modlitbe pre deťmi, to viac ako je mama mesiac kľačala. Mamka vždy vzdycha, stále hľadá aj sa modlí. Ale otec je náš otec, on je hĺbka, on je majestát, on je hlava rodiny, hlava syna, hlava dcéry. Preto vás pozývam, otcovia, modlite sa, veď v tom Jeruzalemskom chráme bolo na dvore mužov, to je miesto, kde muži vstupovali, kde sa modlili a volali synov, keď dospievali chlapci. Poďte sa modliť, my sme otcovia, sme kňazmi v našich rodinách. A to je nádherné byť tým,
ktorý sa modlí a prináša obetu za rodinu. Preto je dôležité naozaj s srdcom muža je žena. Čiže muž potrebuje srdci mať úctu k žene, mať jasný vzťah k žene, že nie na zneužívanie, nie na nejaké iné veci, ani na nejaké zbožťovanie ženy, ale je rovnocenná partnerka, dedička kráľovstva a je tu na to, aby si stal mužom, aby si cez ženu objavil svoju mužnosť. Keď daruje žene kvet, tak ona má radosť, že je ženou a ty radosť, že si mužom. To je jednoduchá kvetina, to urobí jedna ruža. Vyskúšajte si to, dobre? Skúste to doma, hej? Takže darujte manžel, daruj manželke, syn, mamke, sestre. Vyskúšajte, aká bude reakcia. Ta žena sa nezaprie, nie? Má iný pocit. Čiže dôležité jednoducho, aby toto bolo. Lebo keď my budeme mať úctu k ženám, my muži budeme sami sebou. A dôležité túto vec objaviť, dobre? Byť sám sebou. Byť sám sebou, byť tým, kým máš byť. Je to veľmi dôležité. No a keď už si povieme o... Na záver sa niečo naučíme, dobre? Aby sme išli domov, nie? Že takú skúsenosť, alebo také slova. Srdcom muža je žena. Hlavou ženy je muž. Srdcom ženy je láska a hlavou muža je Kristus. Srdcom muža je žena. Hlavou ženy je muž. Srdcom ženy je láska a hlavou muža je Kristus. Ešte raz spolu všetci. Srdcom muža je žena. Hlavou ženy je muž. Srdcom ženy je láska. Hlavou muža je Kristus. Tak prichádza požehnanie našich rodín. Tak ja vám prajem, aby ste nezabudli na identitu, aby ste ju objavovali stále naplno a cez Aničku to môžete objaviť. A ja ďakujem tým, ktorí mi povedali, že vytvorte pekný obraz Anky Klosarovej. Nech sa do nej zaľúbi každý chlapec. Bo to je pre mladých, nie? Nech bude takou kráskou, aby sa zaľúbil do nej každý chlapec. A každá dievča by chcela byť kamarátkou. Tak skúste si Aničku adoptovať. Skúste si ju zjať domov. Ja som donesol relikviu 3. stupňa. Vonku je ich niekoľko tisíc. Tak si vezmite domov, modlite sa. Čerpajte z toho duchovného prameňa. Nech bude Anka vašou dcérou. Nech bude sestrou pre vašu dcéru aj pre vášho syna. Nech bude vaša. Lebo mnohí ľudia mi hovoria, že pocitujú fyzicky blízkosť Anky vo svojich rodinách, vo svojich vzťahoch. Tak čerpajte túto vodu s radosťou, s prameňou spásy. Anka, blahoslavená, sa stala patronkou čistej lásky mladých a rodín. Môžeme čerpať tohto daru. A vieme o zázrakoch, o uzdravení. Mnohí mi o tom rozprávajú. Modlite sa k Anke. Poproste ju o dar čistej lásky. Aby tá identita muža a ženy bola stále krajšia. Aby sme sa zaľúbili ako ten chlapec, čo mal 17. A aby to zaľúbenie zmenilo náš život. Anka mala 16. Aj Panna Mária mala taký vek, nie? 16, keď sa jej stalo, že počala Božieho syna. Buďme mladí duchom a nechajme sa premeniť. Nechajme sa zasiahnuť Božou láskou. Amen.